Na stránke Muscle King vám okrem zľav ponúkame možnosť získať zaujímavé darčeky. Pre informácie kliknite na ikonku Darčeky. Ak ste neregistrovaný užívateľ, zobrazia sa vám základné informácie o našom darčekovom systéme. Darčeky môžete získať za napísanie recenzie, za vytvorenie profilu alebo fotogalérie s fotkami, za pridanie tréningu alebo zapojenie sa do každoročnej súťaže Mr. Internet. Aby ste mohli vidieť svoje darčeky, musíte sa prihlásiť do svojho účtu. Ak nemáte účet, zaregistrujte sa zdarma. Po prihlásení sa z akejkoľvek našej stránky kliknite na ikonku Darčeky, aby sa zobrazil váš prehľad darčekov. Ako sme spomínali, darčeky dostávate za aktivitu na našej stránke. V sekcii Moje darčeky vždy nájdete všetky darčeky, ktoré ste si už vybrali. V detaile sa vám zobrazuje malý náhľad obrázku, názov darčeka, jeho krátky popis a aktivita, za ktorú ste si darček vybrali. Pri každom darčeku sa vám zobrazuje aj jeho aktuálna skladová dostupnosť a stav, teda či je darček vyčerpaný alebo nevyčerpaný. Nezabudnite si preštudovať aj pravidlá a podmienky čerpania darčekov. Dôležité je, že na jednu objednávku si môžete vždy uplatniť iba jeden darček. Darčeky sa nedajú spájať ani navzájom kombinovať. Sekcia Výber darčekov vám umožňuje pridať si darček do svojho účtu. Ak si napríklad chcete pridať darček za napísanú recenziu, systém vám vždy ukazuje, koľko recenzií ste napísali. Pre výber darčeka kliknite na ikonku Vybrať darček. Následne sa vám zobrazí ponuka darčekov. Po výbere darčeka, ktorý vás zaujal, kliknite na ikonku Pridaj. Váš darček je automaticky pridaný do vášho účtu. Aby ste si svoj darček mohli nechať poslať s objednávkou, veľmi jednoducho si ho pridajte v nákupnom košíku. Pre zmenu darčeka kliknite v nákupnom košíku na ikonku Zruš darček. Následne si môžete vybrať akýkoľvek iný darček zo svojho účtu.